Dámy, DJs a páni, ja som Danigan a vítam vás pri ďalšom dieli z našej Futurecraft série. Takže v minulom dieli sme sa presťahovali po túto obrovskú horu, tento vodopád, a tu sme sa teoreticky nasťahovali do House 2, označeného oranžovou farbou. Núka si, ako môžete všimnúť, sa nič nezmenilo a v záhradke tiež nic moc. Takže ja si tu akurát chcem urobiť jednu vec, nakoľko za každým, keď tu asi, napríklad posadím travu, tak tá voda, to neviem prečo, vážne tomu nerozumiem, akurát vtedy sa tým smerom začne liať. No a nakoľko aj celkovo táto voda ma tu otravuje a nepáči sa mi, ako to tu je, tak som sa rozhodol, že to zaterasíme aspoň trochu. A keďže to tu chcem mať trochu také prírodné a pre začiatok to tu nechcem dávať nejaké umelé materiály, ako je šutrák a také, znie to čudne, ale tak čo už, tak si tu dám drevo. Tu na dookolia toho vodopádu a bude to tu proste stekať len tak. A tak. Dúfam, že to teraz toto vyschne. Nádhera. OK, som rád. A díky slepočka za vajce. Vidím, že môžem byť rád, že som si vás tu nechal a že som vás nevyklčoval všetky. No, čo som ale vyklčoval tu na oproti minulej časti je... Počkaj, len si zasadím trávu. Teoreticky trávu. Tak. Takže. Čo som si vyklčoval, boli tu pár stromov. Tu ich bol fakt kopa, tak som si ich dal het. A plus trávu. Kopu trávy som už dal het. A ešte kopuju jej. Budem musieť dať het. Všetko to pokosiť a všetko možné. Ale tak to určite nebudem robiť teraz počas dielu. Takže, dneska by som chcel, zrejme zajdeme niekde do okolia, pozháňať také tri základné suroviny. Viem, že sme ich už raz mali zháňať a možno som si ich mal vtedy nechať viac. Ale tak čo už, asi som nejak na to vtedy pozabudol. Takže si tu dáme zatiaľ tie priesady, ktoré nebudeme teraz potrebovať. Tak, 37 toho si tu necháme. Sticky si tu necháme. Hlinu si tu necháme, drevo si dáme na chvíľu head, toto tiež. Tu máme dva chleby, takže jablka dáme head, necháme si tu ešte aj steak. Myslím, že aj toto môžeme dať preč, aj toto. A celý bag, no pozriem sa ešte, čo v tom bagu vlastne mám. Takže, no áno, všetky tieto knižky si dám preč, takisto ako siete, mesa. Proste všetko si vyložím tu na do čestky, aby som tu náhodou nestratil po ceste. Takže tak. Všetko si tu dám a poprípade potom vyberem pár vecí, ktoré som tam vlastne nechcel vložiť. Čo je napríklad... dáme zoradiť. A nechcel som tam vložiť napríklad... Dobre, čestiek mám 64, to by mohlo stačiť na dosť dlhú dobu. A nejaké tie mesa, hej, tu je ten steak, ktorý som tam vložiť nechcel. A taktiež hlina. Sticky a 5 driev. Možno všetko jedno zhnilé. No a tento mečík, no to si zoberiem, aj keď mi bude asi už na nič. Ale tak čo už, počkať, lopatu. Áno, vyrobíme si lopatu, pretože tu budeme potrebovať dosť na ťaženie týchto vecí, ktoré potrebujeme. To je clay, sand a tieto veci. Takže lopatu, krompáč by som mal teoreticky, tak si vyrobíme ešte jeden pre istotu. A ostatné veci asi potrebovať až tak nebudeme. Tu si ešte dám tie knihy. Fú, skoro som na nich zabudol. A to sú dosť dôležité knihy, nechcel by som ich stratiť. Takže akurát si zoberiem na chvíľu tú... Myslím, že to je čierna. Áno, a pozrieme sa, ako sa to vyrába, tieto. Takže to sú... Seared bricks potrebujem. Takže áno, je to to, čo som pozeral, brick. A tu sú seared bricks. Potrebujeme 4 a na to tie gruty a tie gruty vyrobíme z gravelu, sandu a kleju. Takže môžeme sa vydať. Ako prvé si pôjdeme nájsť asi ten sand a klej. Počkáť, nevyrastlo tu už niečo, napríklad mrkva. Mrkva by už mohla celkom, čo to, hej, niečo sa akurát zmenilo. Takže mrkva by mohla podľa mňa celkom rýchlo vyrásť, pretože chcel by som jej mať trochu viac. Myslím, že je viac zasycujúca ako tie trávy,
ktoré mám. Aha, nemôžem šprintovať, pretože som hladný. A prečo mi to nepoviete, teta? Abo Ujo, abo Minecraft, abo jak vás to mám skloňovať. Vlastne. No, nakoľko toto vyzerá ako sneh. To je sneh, ale vyzerá to u mňa na mape žlto, čo vyzerá ako piesok. Tak ma to celkom dráždi tu ísť a pozrieť, či tu není, ale... Dobre, našli sme tu na piesok, tak to je celkom fajn. Som rád. Môžeme ho rovno vyťažiť a možno dole bude aj klej. Nie, to je šutrák, dobre, ale tak snaď bude aj klej. Ahoj, ovečka. Dobre, pozor s dovolením. Neviem, prečo všetky tie ovce za mnou lezú. Neviem, či cítia nejaké jedlo, alebo čo, ale proste za každým za mnou lezú. A mne to je už pomaly nepríjemné, pretože viete, stále má nejakú ovcu za zadkom a neviete, či proste ja neviem... Proste také uchylné ovce. No a teraz ste si mohli všimnúť jednu vec tu na Futurecrafte, čo sa mi veľmi páči. Je to, že došla mi stará lopata a nevymenil som si ju ja za novú, ale systém automaticky mi nahodil do ruky novú lopatu, takže taký istý nástroj ako bol nastavený, akurát že nový neopotrebený. Takže to sa mi veľmi páči, že sa tu takto to urobí, pretože neviem, normálny Minecraft som nehral už veľmi dlho a... Nie som si istý, či to tam je takáto funkcia alebo nie, ale tu nás sa mi to proste páči a vyhovuje mi to tak, ako to tu je. Takže. Tak. Myslím, že ešte toto môžeme vyťažiť, pretože aspoň nepoteče tu voda, keď to aj vyťažím. Takže tak, toto by sme mali. Máme 64 pieskov. Nie som si úplne istý, ale proste podľa mňa to stačí. Osobne si myslím, že to stačí. Dobre, tu je znova piesok. Ja potrebujem skôr klej. Čo neviem, kde môžem získať. Tam je uhlie. Čo je? Čo sa mi stalo? Čo ma atakovalo? Dobre, 64 pieskov si zatiaľ nechám. A idem pozrieť takde ďalej, teda či nebude niekde ten klej. Možno by mohol byť tu na vo vode medzi... tým hubovým ostrovom a týmto. Takže a tu to vyzerá áno, nádejne, výborne. Toto je klej, super. Takže mali by sme už aj klej, aspoň nejaký, nehovorím, že akurát toľko, koľko treba, ale aspoň nejaký. Takže máme klej, máme piesok, piesku máme myslím, že až že ten nebudeme teraz musieť ťažiť ďalší. No a potrebujeme teda ešte gravel. Gravel bude získať, uvidíme či ľahké alebo ťažké. Tak pôjdeme zrejme rovno kopať do našeho domu, aby sme tam mali už aj kopaciu akoby baňu. No a snaď by sme našli čoskoro nejaký ten gravel, čo je štrk, aby sme ho mohli použiť. Idem si ešte tu na tú trošku po... No trošku, po trošku kleju. Ó, tak toto ide oveľa rýchlejšie. Nice. Prečo mi to predtým nenapadlo? Lebo je to samovražda. Tak, výborne. Máme už aj dosť kleju, aspoň podľa mňa. A môžeme sa teraz pustiť späť do našeho domu. A ideme sa prekopať nižšie do hlbín, ideme si urobiť tam takú našu baňu, aby sme si vedeli ťažiť suroviny a pokúsime sa nájsť trochu gravelu. Alebo štrku, alebo ako vám to mám ja skloňovať, to netuším. Takže, ó, tu je čo? Nejaká hlboká jama? Či? Myslím, že hej, celkom dosť hlboká. Dá sa, no. Takže, ale rozmýšľam, ktorým smerom ja, mám ja dom, ale keďže tu je toto pieskovisko celé vykopané, tak myslím, že som našiel smer, ktorým ja mám dom. Ó, to som až tak ďaleko zašiel. A toto sa mi celkom páči, tento výčnelok. Počkať, idem sa tu pozrieť, len tak zo srandy. Ó, tam... Tam tečie láva, tam... Wow. Tuto vyzerá veľmi zaujímavo, ľudia. Toto je... Nádhera. Fakt to tu vyzerá trochu jak v Hobbitovi. Alebo teoreticky v Pánovi prsteňov, tým, že je tam tá hora, láva a všetko podobné. No akurát, keby to tu bola celková, no celá pustatina a všetko, tak to by bolo ešte viac ako z Pána prsteňov, ale tak toto mi stačí tiež. OK, tieto prasatá, svine, kravy, sliepky si tu nechám, aby som vlastne ich mohol mať v budúcnosti na blízku. OK, takže dám si tu gravel, klej, to až toľko kleju mi z toho vypadlo, čože?
No a potrebujeme teda ešte štrk. Štrk. Ktorým smerom sa vydáme? OK, ale prichádza noc, to znamená, že... Presne tak, budeme musieť proste si dať krátku pauzu. Pozriem sa len akurát, že tu na ako to máme. Lebo neviem, ktorým smerom teraz začať kopať. Poď, ľahni si, tak... Neviem, ktorým smerom začať kopať do zeme, aby sme mohli, viete, normálne proste ísť. Tak asi si to tu na trochu predlžíme. Tak, výborne. A teraz by sme mohli už asi začať aj kopať do zeme. Ale nie som si istý, ktorým smerom. Takže si to asi vykopeme týmto, lebo týmto smerom je hora. Tak si myslím, že to je celkom dobrý nápad. A budem kopať takto kladivom. Tak, myslím si, že toto bude dosť užitočné, aj kopanie, aj štýl hľadania, pretože budeme kopať vlastne 3x3, takže bude oveľa väčšia bude oveľa väčšia pravdepodobnosť, že nájdeme už či gravel a podobné veci. Počkaj, len si presuniem torčky vedľa kladiva, pretože niekto mi hovorieval, alebo teoreticky písal do komentáru, že pokiaľ mám torčky vedľa toho kladiva, tak stačí, že kliknem pravým a ono to vlastne rovno položí torčku. Tak nie. Nevadí. Ale neviem, v minulosti mi to fungovalo, aspoň myslím, keď som to skúšal raz. A nebojte sa, viem, všimol som si, že tam naľavo bolo uhlie, ale zatiaľ uhlie nepotrebujem, teraz hľadáme... Proste, počkaj, skúsim si to dať z druhej strany, či to tak nebude fungovať. A uvidíme. Takže výška, v ktorej sme teraz, je 60 a pokiaľ viem, tak diamanty a tie veci by sa mali spawnovať na výške okolo 10, takže máme ešte čo robiť. Ale tak, nie, come on. Toto sa mi vôbec nepačí. Nie, díky, teraz nechcem ísť do žiadnych dolov ani podobných vecí. Nenávidím toto také stresovité kopanie, keď proste musíte kopať a už viete, že ste narazili na nejakú chodbu a proste ja ako strachoprd, to budem teraz musieť stále proste zastávať, aby sa mi tu nikto nedostal, aby sa mi tu nespavnili nejaké monštra a podobné veci. Do prčic! To si robíš prdel! Akurát tu bol creeper, hej? No, presne o tom hovorím. Toto sa mi vôbec nepáči. Na tomto tu, že sa tu takto tu spavnujú. Tieto odporné, hnusné, otrasné, škaredé, vybuchujúce, zelené, modro-fialové a bok zná jaké príšery. Takže nájsť... Spavnul sa mi tu creeper, všetko mi tu buchlo, všetko je v prdeli, neviem prečo som tu dvojklikol. Ach, božinku. Dobre, dúfam, že už na takúto ďalšiu džuru nenaďabíme, lebo aspoň nie tak skoro. Jasné, že sme naďabili hneď na tú istú znova. Takže, dáme si tu takto a dúfam, že už ju neuvidíme. Tak, výborne, samozrejme, že ešte teraz sme ju videli. Ale už snáď viacej nie. Prosím, viacej nie. Budem si aspoň pamätať, že tu je taká chodbička a možno tam opäť niečo bude zaujímavé. Ale dúfam, že nebudem tam musieť tak skoro ísť. Ja teraz totiž to hľadám gravel a nechce sa mi veľmi od toho ešte odchádzať k niečomu inému. Takže uvidíme, či vôbec niečo nájdeme tu na v tejto džure džanžurovej. Nice, našli sme gravel trochu skôr, jak som myslel, ale tak to mi nevadí, to mi práve že vyhovuje. Takže, môžeme si ho tu ťažiť, je ho tu zo všetkých strán, nádhera. Dúfam akurát, že tu nebude zase nejaká nora, creeperová a také podobné. Akurát sa čudujem, dobre, došla mi lopata, tak ideme hore. Akurát sa čudujem, že... Nepočul som vôbec toho creepera, proste. Viete, inokedy počujete zombieho... dobre, teraz som počul zombieho napríklad, vidíte? Ale
je úplne zvláštny fakt, že vtedy som toho creepera vôbec nepočul. Že proste len tak sa zjavilo. Toto je veľmi zvláštne. OK, takže si ideme vyrobiť teda tú lopatu znova. A možno aj dve, však prečo nie. Tak. A môžeme ísť späť dole. Akurát sa najeme, pretože ako vidím, tak mi dochádza jedlo. Čo mi vadí. A ešte som sa rozhodol, že sa najem, pretože som si všimol, že mi dochádza durability na hamry. Takže si aspoň ukážeme, ako ho opraviť. Dáme si tu hammer a tu si dáme rudu, z ktorej je vyrobený. Ako si môžete všimnúť, pridáva sa mu na živote. Tento proces zopakujeme párkrát, až dokým nebude mať kladivo plný život. A to isté si môžeme urobiť aj so sekerou, nakoľko je z rovnakého materiálu. Tak už je na plnom zdraví. Koľko mám vôbec gravlu? 23. Či to je dosť, to neviem. Idem pre istotu, ale ešte dole sa pozrieť, či nenájdem ešte nejaký. A skopem si tu na jednu vrstvu, pretože aby som vedel dole ísť rýchlejšie, neviem prečo. Mohli by urobiť kladivo, ktoré by kopalo 4x4 alebo 5x5. To by bolo ešte oveľa užitočnejšie, proste wow, si predstavte, že kopete 5x5, čak tu máte plný inventár za pár sekúnd. Wow, to by bolo asi až veľmi uľahčujúce. Fú. Takže. Dobre, prešli sme inkriminovaným miestom v pohode. A super, nahodil sa mi ďalší krompáč. Pecka. Takže fajn, funguje to tu super, to vymeňovanie náradia. Tak, tam tie rudy a všetko ostatné, ktoré tu teraz vydáte, si vyťažím, ale až trochu neskôr. Teraz sa pustím do toho gravlu, aby som mal. Takže ideme na to. Dúfam, že tu nenaďabím na nič neočakávaného, na nejakého zombieho, creepera alebo skeletona, hocičo iné. Takže len si poťažíme gravel a ideme späť hore. OK, myslím, že gravlu máme až. Wow, vykopali sme tu fajnú džuru. Teda fakt poriadnu. Tak. A myslím, že môžeme ísť teraz hore. Snad to nikomu nebude vadiť z vás. Že nekopeme nižšie, proste ideme hore. Čekneme to, že jak to tam vyzerá. Proste urobíme si tie briky. A to, čo si z nich vlastne chceme postaviť, je taká špeciálna pec, vďaka ktorej napríklad, keď do nej dáte 9 železných rúd, tak vám z toho nevyjde len 9 ingotov, ale vyjde vám z toho rovno dvojnásobok, čo je podľa mňa dosť super. Takže si to ideme dať, dáme si tu clay, sand a gravel. Tak, super, vyšiel grút. 64. Dobre, toto si zatiaľ odložíme. Snaď, kto vie, či bude treba viac, to si nie som istý. Takže, teraz si zoberieme uhlie. 64, takže to bude 3, 4, 5, 6, 7, 8. Typujem to na takých 8 a dáme si to vypáliť. Tak, a teraz si chvíľu počkáme. Ideme do záhradky pozrieť, čo tam máme. Či niečo nevyrástlo, či rovnáhodou nejaká mrkva. O, dobre, jedno obilie vyrástlo. To je v pohode, takže môžeme si zasadiť ďalšie. Ó, to len dve trávy tu mám, ako semiačka. 57% karoc. 86, dobre. Niektoré sú na tom lepšie, niektoré horšie. A tu na táto koruna, tak nechce zmiznúť. Aha, to tu je ešte so stromom spojená. Za to nechce zmiznúť. Čunka jedna. Dobre, teraz by už snáď mala zmiznúť. Toto chvíľu dospeje, alebo tak dovyrastie. Takže my si tu ešte kusa pokosíme trávu. Dreva máme na teraz dosť. A rozmýšľam, že ako si to tam postaviť vo vnútri vôbec, aby sme si tam mohli dať všetky vymoženosti a nástroje, ktoré vlastne budeme potrebovať v našej Futurecraft sérii. Napríklad naše skladovacie better barely, alebo rôzne podobné veci. Viete, pretože to, čo tam máme zatiaľ, ako vyzerá to v pohode, ale no ako vyzerá to nic moc, hej. Ale na tom sa ešte bude pracovať.
ale chcem si to nejak zväčšiť, vylepšiť, rozšíriť a tak ďalej, tak uvidíme, jak to vymyslíme, jak to rozšírime, tu bude moja teda kopacia diera a uvidíme, či urobíme nejaké poschodie, alebo ako to vymyslíme. No a zatiaľ, kým tu takto nad tým dumáme a všetko možné, tak by sme si myslím mohli urobiť aspoň schody. Možno by to mohlo stačiť. Dreva, jasné, že nie, lebo je akurát z jedného iného dreva. Dobre, tak si dáme tých 5 driev. Oh, nice, to až toľko z toho vyšlo. Takže, tak urobíme si schody. 4, to snáď bude stačiť. A je noc, takže si ľahneme spať. OK, ľahneme si spať. Počkaj, to už dve noci som strávil, to je taký dlhý diel. No takže už budeme o chvíľu asi aj končiť. Tú piecku si postavíme teda zrejme až v ďalšom dieli, keď budem už vedieť z akého, a nie že materiálu, ale lebo z materiálu viem, z akého to bude, ale keď budem vedieť kde, tak vtedy si to zrejme až postavíme, takže to bude asi zatiaľ všetko. Tu nás si dáme tie schody. Tak a ideme na to. Schody. Výborne. A po boku si to možno trochu, aspoň trochu skopem, alebo trochu si tu dám, čo ja viem čoho. Dobre, zatiaľ si to nechám tak. Dám si tu dve torče na dvere. Ne, ešte toto si kus skopem, aby to bolo vidno, že čo je už dom a čo ešte nie. Takže. Tak, aby to bolo symetricky po oboch stranách, tak si zničíme aj toto. A výborne, podľa mňa to vyzerá celkom slušne, už ako domček. Sice ani nie, ale tak čo už. Takže, ďakujem vám veľmi pekne za pozrenie tohoto videa. Pokiaľ sa páčilo, určite dajte like, zdieľajte ho alebo komentujte, čo som urobil zle, čo dobré, čo sa vám páčilo a tak ďalej. Takže sa majte a uvidíme sa pri ďalšom dieli. Prajem vám príjemný víkend. Dovidopo. Oh yeah.